Ďakujem ti, Pane, poznáš ma. Ty poznáš ma, nech neutekam do prázdna. Všetky ostatné aktivity odkladám. Moja duša pri tebe je odvážna. Keď ty si za nás, kto je proti? K tebe prosím. Keď nie ty, tak kto je mocný? Keď nie my, tak kto je tvojim? Pane, z duše prosím ťa, nechcem sa v tvojich očiach odpísať. Slova sú mi limitom, keď sa snažím opísať. Verí ty v tvojej dlani, keď topím sa, veríš nám, Pane. Veríš naše možnosti, aj keď dostal si viac neduhov jak zbožnosti. Preto chcem žiť s tebou, viac ako v pohodlí. Nechcem už zlyhať, aj keď ešte často pohorím. Ležatých 8, alfa až omega, volám až do neba, strácam reč, strácam slova, keď snažím sa opísať večného Boha. Ležatých 8, alfa až omega, volám až do neba, strácam seba, strácam slova, keď snažím sa opísať večného Boha. Milý ocko, modlím sa, prosím ťa o život s tebou, nemusíš mi odpísať. Milý ocko, často som hriešný syn, fakt prepáč, že často ľútosť necítim. Prepáč, že mnohokrát som pohorel ako svieca. Pane, sviet nám, nech ideme po cestách tvojho mena. Ďakujeme Bože za tvoje dary. Slaví ťa kopu ľudí presne ako moje bary. Vari sa nájdu aj takí, ktorí neboli radi, keď si im podal pomocnú ruku, nepoďakovali. Oni nevšímajú si, čo si im dal, potom nariekajú a vinia teba za to, že čo si im vzal. Dokonca neveriaci robia si srandu z tvojho mena, znehodnocujú tvoj dom, zradili ťa ako Adam a Eva. Bez debat, si tá najvyššia moc, milióny ľudí prosia naraz teba o pomoc. Všetkých vypočuješ a ty ako milosrdný Boh podáš ruku tým, ktorí úprimne potrebujú to. Tvoja láska a činy nemajú limity. Boží syn bol kvôli nám na kríži pribitý. Za naše vykúpenie stalo sa v podaní obety. A ja ti ďakujem, si mi hlboko v srdci vyritý. Ležatých 8, alfa až omega, volám až do neba, strácam reč, strácam slova, keď snažím sa opísať večného Boha. Ležatých 8, alfa až omega, volám až do neba, strácam seba, strácam slova, keď snažím sa opísať večného Boha.